marketingu vidíme, že mnohé tie LLM-ka alebo vôbec tie, ktoré sú v dispozícii, alebo neviem, ChatGPT, že on vlastne hlúpe v marketingu. Prečo? Lebo je natrenovaný na článkoch hlúpych SEO agentúr a PPC-ových agentúr, ktoré robili content, aby si optimalizovali webové stránky a sú úplne chujady. Tam sú aj nezmysly, ktoré ale teraz ono to radí tým ľuďom a potom sa čudujú. Akože je to fantastické, takže ako keby, že ľudia netušia, mnohí, že ono môže byť tento ChatGPT je fantastický v radách na chytanie rýb, lebo tam je strašne veľa tréningových dát a katastrofálne zlý napríklad na branding, lebo tam boli bullshittery 99%. Psychológia farieb. Jasné. Love branding. Clickbaitové články. Áno, clickbaitové články. A jednou zmenou sme spôsobili toto. Nie. A to je vlastne tá nebezpečná vec, že vlastne, že treba to ako keby dať tam tie vaše dáta, vaše skúsenosti a